Viete si predstaviť, že celý váš život by bolo toto tu? Kráľovské stáda, ktoré tvoria absolútnu väčšinu vášho majetku a celý rok len kočujete z miesta na miesto? Moje meno je Matej Peluha a kvôli tomu som prišiel do najmladšej krajiny na svete, do Južného Sudánu, do krajiny, ktorá má druhú najnižšiu gramotnosť na svete a vy ste prišli na tento YouTube kanál, aby ste spoznali svet trošku z iného uhlu pohľadu. Dnes si odpovieme na to, prečo kmeň Mundari žije takýmto spôsobom života, ako je možné, že obchodujú takmer výlučne iba s kravami a ako sa vôbec žije v krajine, ktorá patrí medzi najzaostalejšie na svete, v ktorej denne sa bojuje o život a dlhé roky, okolo 70 rokov, tu ľudia trpeli na vojny a hladomory. Poďme ku kmeňu Mundari. Ešte sú tu pozostatky horiacich kráľovských výkalov, ktoré hlavne na večer spália a chráni ich to pred mizom a večer, potom ráno, ten popol potírajú po kravách a prichádza tu nejaká procesia v diaľke. Proste v rámci kresťanských procesí sa modlíte pri kráľovských hovnách. Volajú nás do tanca. Tam aj GBL-ko. Inak som sa rozprával s Pedrikom teraz, že vraj sme len druhí turisti tiež, ktorých sem zobrali. Hrozne veľa prachu, ale z toho. Dalo ka? A nepozerať tetovanie? To tetovanie, nech si pozrú. Ale fascinuje ich biela pokožka. Nevideli tu až tak častokrát. Look. Si? Muri nura. Kolana? Kolakwen? Tetus. Mekrang nade. Ah? Mundari. Skúmajú tetovania. Malalo. Aj na druhú stranu. Nemá. Tam nemám. Ale ja mám, pozri. Mokulut yung. Loko magilo mo. Medzi 15 a 18 sa dievčatá vydávajú. Tak dievčatá potom, čo sa predvádzajú tým, aké sú krásne, tak potom ich musí vykúpiť chlap. Kumela be. Amana ako kumela. Sari jadu sabe. Aku kumela. Kumela oje. Mede jalan nene de. Ih, leo ma tira para. Tieto dievčatá inak nie sú vydané, ale starajú sa tu o malé deti svojich bratov a sestier. A chytili vás za ruku a
Dievčatá čítajú z Biblie a trénujú takto, čo je veľmi, veľmi vzácne. Nakoľko gramotnosť v Južnom Sudáne je druhá najnižšia na svete, len 35% horšie na tom len Čad. Veľa detí bolo braných ako detskí vojaci práve počas občianskej vojny. Čiže aj takéto malé deti niekedy brali a bojovali. Sú to smutné osudy, málo kto chodí do školy a hlavne tuto na vidieku to je dvojnásob ešte horšie. Veľa týchto detí umiera pred dovyšením 5 rokov. Každé 10. dieťa, ale tá štatistika bude o mnoho horšia. Takže vidieť, že tu niekto vie čítať, to je celkom vzácne. Tento chlapec má takéto jazvy vzadu, lebo keď mal maláriu, že takto sa liečil, že ho narezali mu chrbát, aby čím viac vykrvácal a choroba mala výjsť von. Veľkým problémom v tejto komunite je taktiež ženská obriezka, ktorá sa vykonáva ženám v tínedžerskom veku a taktiež práve to je nebezpečná praktika. Od prírodných lekárov bez hygieny orežu veľké malé písky klitoris. Je to kultúrna záležitosť. Vláda sa to snaží zakázať, ale tu to stále praktizujú. Práve zbierajú exkrementy z kráv, ktoré sú už vysušené z celého dňa, aby ich potom išli zapalovať. Už sa pripravuje a zbierajú sa exkrementy na to, aby sa takto vzadu následne zapalovali. Celé toto tu bude plné kráv, už za chvíľu, už čoskoro. Celá ich kultúra je založená na tom, že takto pália výkaly a je to špeciálny druh práve kráv. Už teraz volávajú na taký bubon. Týmto bubnom dávajú najavo, že už sa treba vrátiť domov a toto je vlastne jedna obrovská banka. Obrovská, gigantická banka pre kmeň Mundari. Už sa presúvajú pomaličky domov. Hello. Hi. Nice to meet you. Hi. Inak toto je veľmi typické pre starých chlapov, teda starých, no, na úrovni toho kmeňa, že si dávajú šišu. Ono sa to dostalo presne z toho arabského vplyvu ako keby a je to niečo, čo tu úplne nebolo tradičné kedysi. Tu si môžeme niekde sadnúť. Hello, hello. Toto je epické. To je úžasné. Tu krmie maličké kravičky. Tu je vidieť niektoré tie plachty inak. Si všimnite, UNHCR to má OSN svoje krídlo pre utečencov. Hello. Ja odpadnem. Pozrite, koľko je tu tých kráv. Už idú domov. Oceľovní, čo ich v podstate venčili a nechali napásť, tak sa vracajú domov. Oj, ale neviem, či by sme nemali ísť napríklad na bok.
A tu sa nejaký chlapec doslova vála v exkrementoch, ale pre nich je to úplne prirodzená, bežná súčasť života. Zbierajú to, zapalujú to ako neuveriteľné. Južný Sudán je krajina, ktorá inak extrémne trpí. Áno, je to najmladšia krajina na svete. Keď chcete o tomto viac počuť, pozrite si náš vlog z hlavného mesta Džuba. Ale teraz si to predstavte, že od 55. skoro non-stop vojny, prvá sudánska občianska vojna, 500 000 mŕtvych. Druhá sudánska občianska vojna je 2 milióny mŕtvych. Potom vznikol Južný Sudán ako najmladšia krajina na svete a zrazu ďalších 100 000 mŕtvych denne sú predané odhady ani. A popri tom žijú ľudia takýmto tradičným životom vo všetkých tých vojnách, aj keď išlo vždycky o niečo iné, o etnicitu, náboženstvo, o ropu niekedy, alebo politické boje. Vždy sa do toho v Južnom Sudáne zaplietla aj práve kmeňová záležitosť a tieto kmene tu medzi sebou pravidelne bojujú. A predstavte si, oni bojujú aj o kravy, o vodu, o územie. Tu sú bežné, aj keď aktuálne občianska vojna v Južnom Sudáne už nie je, skončila oficiálne, tak stále je to krajina, ktorá nesie svoje riziká. Tá infraštruktúra je tu takmer nulová a veľa z týchto ľudí naozaj stále bojujú o svoju kmeňovú česť, o svoju proste, o svoje bohatstvo, ktoré je v podobe týchto zvieratiek tu. Všetok ten dym, čo tu vidíte, tým odohnávajú od kráv, aj od seba hmyz. Takže museli sa nejako vynájsť. Mango? Do you eat? Zaujímavý spôsob jedenia manga majú takto na paličke. Tasty? Yummy, yummy. Wudu? This. You have this. Is it from Ash? Yes? Nice. No, vidíte, to, oni si proste na seba dávajú. A túto pózu, takéto ruky, tak to presne pripomína jednotlivé rohy týchto zvierat. Teach me. Like this? Na nerozoznanie, čo poviete? Najčastejšie malí chlapci sa starajú o to, aby ich upevňovali na tieto pevné kôly. Je to ich zodpovednosť hlavná. Práve mi chlapci zobrali mobil a rozhodli sa, že oni si to zoberú do vlastných rúk a idú sa fotiť. Snáď ho ešte uvidím. Áno, to je môj mobil. To ja nechápem, až do akej veľkosti vedie tie rohy narásť. A teraz si predstavte, že presne na takomto mieste tu spávajú pod holým nebom. Hello, bro. Nechce sa pozdraviť? Dostal som ignor, totálny ignor. Bém, čaute, tu je Gogo a Dida. Adida? Adida, v jazyku Mundari, ahoj. V tejto kultúre je držanie si za ruku prejav kamarátstva. Nie, že sme teplí. To je prejav kamarátstva. Štros je pierko má na hlave. Takto vyzerajú bežné príbytky. Tu spia ženy väčšinu času.
vo veľmi jednoduchých len plachtách prehodených cez drievka. Majú nejak hudobný nástroj. To používajú na komunikáciu. To som reálne zadimený. Ale veľa ľudí sa pýta, že to nesmrdí. Nesmrdí to vôbec. Je to práve že celkom príjemná vôňa, až prekvapivo. Ale niekedy sa z toho rozkašľam. Je to super. Došiel tento dlhaň, ktorý má cez 2 metre. Inak celkovo sú považovaní ľudia v Južnom Sudáne, že sú jedni z najvyšších na svete, ak nie najvyšší. A asi odchádzame, lebo to bábätko sa nás fakt bojí. Plače za každým, keď vidí bielu pokožku. Do you know how many cows is here? How many cows? The number? Yes. Oh, I can guess. Okay. Yeah. So, do you have some guess? Maybe it's hundreds. Not 100. Let me say thousands. Thousands? Yeah. Because it's from the other side. Oh, so it's far away also. Yeah. Let them be careful about this bull because it's a male bull. Oh. They have to. Treba dávať pozor na tohto, lebo to je veľmi agresívny jedinec. So you stand a bit far. OK. Prišli sme za našim kamošom, Just stand here. ktorý je hluchonemý. Sme sa s ním cez deň bavili, že chce, aby sme ho nafotili. Strašne ich fascinuje to, že ich fotíme. Že oni si to vyslovene pýtajú, pozujú s krávami. To nie je, že peniaze od nás pýtajú alebo dáčo. To je, že oni nemajú tieto technológie, tak chcú, že aby sme ich odfotili, aby sme im to ukázali. Proste to je niečo neuveriteľné. To je tak rozdielne, to nie sú nejaké divadielka ako v niektorých Tanzánii, idete za Masajmi a každý od vás pýta money a nie žijú tým životom. Nie. Toto je ten pravý život. A chalani začali wrestlovať. Národný šport Mundari, wrestling. Chlapík sa už ukladá na spánok, rovnako ako aj zvieratá. A to by sme mali ísť aj my postupne. Tuto to úplne umiera, keď padne noc. No a čas si dať antimalarika, ktoré som popravde cez deň trošku zabudol. Taktiež sa idem nasprejovať sprejom proti komárom. Možno som mal trošku skorej, lebo malarické komáre začne byť aktívne už pri západe slnka, ale nevadí. Lepšie teraz jak nikdy. Výborné, čo to je? Ríša s mäskom, čerstvé avokádo, kura, topka. Čas ísť spať. Dobrú. Len malá reklamná vsúka. Pokiaľ chcete viac obsahu bez cenzúry a filtra, choďte na naše Hero Hero. Prípadne, ak chcete vycestovať do takýchto krajín na expedície v Afrike a Blízkom východe, choďte so mnou s prevozom zájazdy pre cestovné kancelárie Baloo. Pokračujeme. Zobudza nás nielen východ slnka, ale aj krávy, ktoré tu už bučia. Tábor sa už zobudil aj s ľuďmi, ktorí tu žijú. Mladí začínajú zbierať krávské výkaly. Tu
Už vidím, že... toto sú čerstvé. Museli v noci už dať. Znamená, že chlapci už začali zbierať. Jasné, tu vidíme. Chalanisko už zbiera holými rukami. Good morning. Čerstvé výkaly. Na takéto nádoby z kože ich dá. Tam sa idú sušiť a zase od rána budú horieť. Som pri ohníku s mojím lokálnym fixerom Federikom, ktorý je môj dobrý kamarát. Pracujem tu s ním na rôznych expedíciách, ktoré tu absolvujeme v Južnom Sudáne. Federik, jeden z najspoľahlivejších ľudí, aký som kedy mal, tak tento rok sa žení. Federik, congratulations. May you tell me please, how old are you and what are the traditions when you want to get married in the Mundari tribe? I'm 30 years old. Getting married in Mundari is a kind of sit-down thing, you know. You sit down as families, the family from the girl side and your family, you sit under the shade and you negotiate the dowry, because the negotiations depend on how beautiful the girl is, how handsome the girl is. That's how it's based. Mm-hmm. A lot of negotiation based on the girl's beauty and the character. Mm-hmm. Yeah. So when the girl is tall, beautiful, brown or black, then you got a lot of cows. Actually, it's done yesterday. There was good news that the elders, they have slaughtered a cow. Yes? It's a final, it's a final blessing, or it's a final ceremony. Congratulations, brother. And how much cows do you pay? 75. 75 cows. Okay, that's... Because I'm also handsome, you see. You are handsome, but this must be also wonderful women. Yeah, she is wonderful. She's wonderful, man. Amazing. Will be there some feast, some celebration? Yeah. Okay, that's good. Thank you very much. You're welcome, Federik. Tak je tu božský kľud teraz ráno. Si treba dávať bacha, kam stúpame. Nádej nedrčkavé s pitím. Za chvíľu začnú aj dojiť. Neviem, či úplne ochutnám, ale... chlapci už pripravujú asi čisté nádoby. Hello! You can use sometimes cow urine when there is no water. Okay, and there is cow urine now inside or no? This one is a cow urine. Oh, so... Tak normálne krávská moč, ktorou umýva teraz chlapec celý ten kýblik, predtým, než do toho dá mlieko. Použije to ako dezinfekciu. A to je aj ten princíp, prečo si aj vlasy potom tak umývajú. Je to ako šampónna dezinfekcia. Good morning. Good morning. To je domček, to je prešpekulované bývanie. Jedna vec asi super. V týchto komunitách častokrát žijú ozaj izolovanejšie od všetkých tých politických bojov, čo majú. Na druhú stranu, lekárnictvo tu neexistuje. Predstavte si, že tu majú takých tých prírodných liečiteľov, ktorí liečia úplne bizarnosťami, rôznymi mastičkami prírodnými. To nie je niečo, čo mám proti prírodným liečivám, ale chronický kašel, vyrezaním podnebia, zlomenina, oblieť vriacou vodou. Áno, to sú praktiky, s ktorými sa tu stretli aj napríklad Lekári bez hraníc. A naozaj niektoré tie liečiteľské procesy, ktoré tu aplikujú títo ľudia, sú neuveriteľné. Čiže oni tu žijú bez poriadnej lekárskej starostlivosti, a bez nejakého vzdelania a jednoduchým životom. Ale majú to radi.
takto žijú, mohli sa vyhnúť jednoduchšie politickým bojom, za to jednotlivým etnickým čistkám a masakrom už toľko nie, čo bol tiež veľký problém Južného Sudánu. Dodnes stále bojujú v malých kmeňových vojnách. Chlapci naberajú tento popol. Je všetko z tých vyhorených kráv, ešte teplý, horúci je. A následne potierajú tým kravičky. Kravy sú potierané celkovo. Hello! Kravy potierajú tým popolom na to, aby ich potom chránili pred slnkom, ale aj pred ďalším hmyzom. Pekne škrapkajú. Tak si to ideme skúsiť. Huh? Like this? Inside there is hot. This is hot. Can check. Okay. And now I will just put it on the cow? Yeah. If you put it on the sour on there, it's meaning you are sour in there. So it's like shower, right? Yeah. Asi, hej. Smejú sa na mne strašne. Asi nejde, asi nebudem dobrý mundari. Kto z koho? Napadlo vás niekedy, že budete popolom z kravských výkalov potierať kravy niekde v Afrike? Tak. Myslím, že mi to ide tak zle, že to bude musieť asi niekto ešte za mňa dokončiť. Good? Myslím, že to nechám asi na nich urobiť. Takže kravskú moč naberajú a využívajú na veľmi veľa vecí. Z rôznej dezinfekcie, posprchovanie sa. Chalanisko si práve necháva oštať hlavu močom priamo z kravy. Používajú to ako šampón. A ešte sa z toho napil. Dávajú si popol na tvár, ale môžete vidieť na čele, tuto majú také jazvy a tým sa označuje kmeň Mundari. Mundariovia tak si dávajú z jednej strany 3 čiary, z druhej 3, normálne s čepelou nejakou si to narežú a tým sa vedia rozoznať, že patria k tomuto kmeňu. Ženy medzičasom ráno arašidy lúpu, niekedy ich potom jedia surové ľudia, alebo si ich pečú. Ženy majú veľakrát starosť o takéto poľnohospodárske zaobchádzanie s plodinami, lebo oni ich tu niekde pestujú rôzne plodiny, napríklad cirok, pšenicu, ale muži sa zase potom starajú o ten dobytok a bezpečnosť. Takto vyzerá ubytovanie pre ženy. Oni majú svoje separé a trošku na lepšej úrovni, že sú zakrytí. Ešte aj tie hodinky si poriadne vymačal v tej moči. A tak oni tu majú ako dezinfekciu. Vidíte tie oranžové vlasy? No tak to je presne z toho, že si ich necháva očuravať. Čiže amoniak im potom mení tú farbu takto. Oni možno myslia, že ja si ošťavam vlasy, vieš, že preto mám také červené.
A dievčatá si nechávajú, neviem, či to bude úplne vidieť. Can I see? Nechávajú si vybiť spodné a horné zuby a patrí to k tradíciám dievčat okolo 12-13 rokov v kmeni Mundari. Stáno im ukazuje foty na hrudi a pozrite reakcie. Psíkovia celú noc strážili. Aj sme ich počuli, ako štekajú. Boli to nejaké zvieratá, ktoré večer prišli nejaký zatulaný oslík, tak ho upozorňovali a celý tábor sa pomaly zobudil. Tak ráno dospávajú. Potom je všetko vyčistené, pozbierané. Chlapci doja kravy. Je to jedna z najdôležitejších častí ich obživy. Popri tom, ako doja, tak robia z toho nejaký jogurt, od rána do večera pijú mlieko, plus ešte z nejakých obilnín vytvárajú rôzne chlebíky. Laku. No a z tohto majú potom také oranžové vlasy, sa im to sfarbuje. A inak úžasne výraznú má zase aj tú skarifikáciu na čele. A jak sa teraz odtrepával z toho a dával si dole ten moč, trošku na mne skončilo. Výborne. A teraz na litku. No, prišlo odväzovanie kráv práve teraz. Uvoľňujú ich. A idú ich zobrať teraz mimo tento základný tábor. Idú ich zobrať na pašu. Aj malé dievčatá pracujú s veľkými kravami. A na celý deň sa zoberú a chlapci, hlavne mladí so zbraňami, ich nechajú vo voľnom výbehu. Teraz všetky tieto stáda, 100 000 kráv sa zoberú a odídu. A prídeme a nastane vlastne ten stav, do ktorého sme prišli včera. Ešte dokončujú posledné kúsky dojenia a prvé kravy sa hýbu. Malé dieťa nechali samé v stane. OK, prepáč. To sa ale dobre rýchlo vyprázdňuje. A všetci bučia, všetky kravy, všetci bíci. Pozrite, v priebehu pár minút sa celý tento priestor, keď máme stany, vyprázdnil.
Tak ja mám Ideme toto. wrestlovať. Tradičná zábava v kmeni Mundari. OK. Ide mi pomôcť, že mi ide dať. Aby sa ti nešmykalo. Tak. Should I also my hands? Yeah. Be careful with your leg. Be careful with your leg. Your leg. Ale je dobrý. Si nečakal to? You need to get his leg. Asi remíza. You relax. Druhé kolo, to bolo len prvé kolo, zahrievacie. Je strašná makačka. Kalau kau nak tu aku apa aja. Let me take your leg. Ale dochádza mi sila. Neboj sa. Be careful. Are you okay? Fakt? Nie, určite Are nie. you okay? Is it okay? Není OK. Hurt? Is it okay? Lo cacciore, How do you feel? Good? Ale usmieva sa už. Is he okay? It's okay. Okay. Oh. Thank you, my friend. Thank you. Daj mi, poj mi. Obrovská makačka. Jež fakt dúfam, že som mu nejako neublížil. To bola... Ako chápem, prečo ich to baví, je to sranda. Toto je ich kultúra. A oni častokrát práve zápasia, takže aj celé dediny prídu a sledujú medzi sebou. Ešte sme sa boli s chleniskom v pohode, aj keď ten pád vyzeral zle, ale... Oni sú zvyknutí na takéto pády, ale vyzerá, že to berie ako veľkú hanbu. A že je proste zahanbený, že ho porazil niekto ako ja. A som hneď pýtal, že kedy prídem späť, že ma bude vyzývať znovu. Predstavte si, že už ako takto malý chlapec máte takéto povinnosti.
že musíte odrodiť malé kozy, kravy a normálne on jak porodil a ju poťahal von, tak ich bolo celé špinavé ešte, tak normálne ústami fúkol vzduch dovnútra do úst, aby sa prvé nadýchlo, roztiahlo plúce a vysal ústami normálne z celej tváre všetok slis, všetku nejakú membránu, čo tam ostala. Kmeň Mundar je absolútne fascinujúci a to taktiež môžeme povedať aj život v Južnom Sudáne, ktorý je založený veľmi silno na etnických štruktúrach. Ťažko sa mi vyjadruje k tomu, ako mám hodnotiť tento život. Niektoré praktiky sú kontroverzné a zvláštne, asi ich nikdy nepochopíme, ale predsa len môžeme ich súdiť. Ten vývoj spoločnosti aj skrz nejaké historické reálie je absolútne odlišný od toho nášho. Pokiaľ vás zaujímajú takéto nevšedné zážitky a cesty, kde chcete spoznávať svet, ako keby ste boli v dokumentárnom filme, choďte, nebojte sa, vydajte sa. Aj krajiny ako Južný Sudán, ktoré patria k tým rizikovejším, vedia toho ponúknuť ozaj veľa a viete sa pozrieť na svet z trošku iného uhlu pohľadu. Pokiaľ sa bojíte ísť na takéto cesty sami, kontaktujte ma. Moje meno je Matej Peluha a sprevádzam expedičné cesty v cestovnej kancelárii Balu, ktorej som pevnou súčasťou. Môžete sa so mnou pozrieť do Blízkeho východu alebo aj do rôznych krajín východnej alebo západnej Afriky. Veľakrát chodíme práve do takýchto rizikových expedičných špecialít. Už čoskoro sa vidíme pri ďalšom dieli tejto africkej odysei v Južnom Sudáne a ešte sa pripravte, ideme do drsnejšieho prostredia.